Mám pocit, že dovolenková sezóna tento rok začala o čosi skôr ako obvykle a preto som si povedala, že by sme sa dneska mohli porozprávať o tom, či sú topiky vhodné na dovolenku a ako sa o ne starať. Ahojte, ja som Stanka a som brajderka v Ružomberku. Ak vás táto téma zaujíma ohľadom brajdov, copíkov a podobne, tak budem veľmi rada, ak mi zanecháte odber na tomto kanáli. Ak sa vám video bude páčiť, tak ma môžete podporiť lajkom. Naozaj mi to spraví veľkú radosť. Ďakujem. A poďme sa už vrhnúť na to video. No, poďme sa najprv porozprávať o tom, či sú topiky vôbec vhodné na dovolenku. Tak z môjho uhlu pohľadu áno, a tých dôvodov je hneď niekoľko. Vďaka zapleteným vlasom máte pokoj s každodenným vymýšľaním, aký účes zvoliť, či už je to do bazéna, do mora, na tobogány, ale tieto účesy skvelé fungujú aj na táborok alebo na dovolenku mimo vody. Jednoducho nemusíte vymýšľať účes, pri ktorom vám tie vlasy nebudú zavadzať, poprípadne si niekoľkokrát za deň prerábať sov, lebo sa vám uvoľnil. Takto má každý vlas svoje miesto vopred dané a je úplne na vás, že či zvolíte účes, kde máte celé vlasy zapletené alebo máte polovicu rozpustených. Navyše tieto účesy veľmi dobre vyzerajú aj na fotkách, aj vo vode, aj na elegantnej večeri, takže naozaj za mňa sú úplne že vhodné. Ak by som vám mala odporúčať nejaký účes na dovolenku, tak tam závisí od veľa faktorov. Teda napríklad, ak má niekto dcérku, ktorá je taká, že si vychutnáva tú vodu a užíva si to na 1000%, by som zvolila radšej niečo, kde máte vlásky úplne zapletené a máte naozaj pokoj. Pokiaľ však máte dcérku, ktorá sa rada parádi, tak taká čelenka vyzerá úplne že úžasne. Vpredu má vlastne zopnuté vlásky, zadné má rozpustené. Do vody stačí, keď jej to zopnete do copu alebo spravíte 1-2 vrkoče a večer na večeru už si to môže rozpäť a už môže mať svoje vlásky a už môže s nimi hádzať a užívať si to. Často sa stáva, že chcete do toho aj nejaký ten farebný vlások, teda kanekalon. Niekedy sa mi teda podarí ukecať na ozdoby alebo šnúrky, tie vyzerajú úplne že perfektne, ale niekedy vám priamo ide o ten kanekalon, takže áno, aj tu sa dá, bez problémov. V takom prípade zase vieme spraviť taktiež čelenku s kanekalónom alebo nejaké zložitejšie boxerské, vysoký cop, alebo teda by som skôr odporúčala chobotnicu, pretože mi ten účes príde o mnoho lepší na dovolenku. No vlastne vieme pracovať s každým účesom. Je však veľmi dôležité myslieť na to, že keď sa kanekalón namočí, tak je o mnoho, ale fakt o mnoho ťažší. Z tohto dôvodu ja napríklad takéto esety alebo afrocopiky na dovolenku neodporúčam. Moment, ja viem, že sa tu nájdú také, ktoré mi budú písať, že ja som mala to eset, ja som mala afrocopiky a bolo to úplne v pohode. Môže byť. Tu zase závisí od toho, že čo na tej dovolenke plánujete robiť. Ja som napríklad tiež mala kučierky na dovolenke, ale teda ja som nebola na oddychovej dovolenke, že ja som chcela plávať, chcela som sa potápať, chcela som surfovať a jednoducho tie vlastne boli pre mňa záťaž, fakt naozaj veľká záťaž. Ale pokiaľ idete na dovolenku, kde viete, že budete skôr ležať pri bazéne alebo na pláži, oddychovať, nechcete sa moc kúpať, ponárať a tak áno, aj tieto esety alebo afrocopiky vedia fungovať. Než ak by som vám mala odporúčať jeden účes, zase by som nevedela. Ja vždy odporúčam konzultovať to predtým so svojou brajderkou, aby vám poradila. A už keď vieme, že čo na tej dovolenke plánujete robiť a aký účes sa vám páči, tak vieme zvoliť účes, ktorý vám vydrží celú dovolenku a nebude vám zavadzať. Dobre, účes máme a teraz ako sa o takéto piky starať. Zase aj tu platí, že každý účes má nejakú svoju starostlivosť, ale ja vám dneska poviem takú tú všeobecnú, čo platí na všetky účesy. Čo je najdôležitejšie, tak nezabúdať mazať cestičky krémom na opalovanie. Vďaka zapletaným účesom máte odhalenú väčšiu pokožku hlavy a tak ako si natierame ruky, nohy, tvár, tak nemôžeme zabúdať ani na pokožku na hlave. Ja viem, že pre niekoho je to úplne normálna vec, ale nie každého to napadne a preto aj točím tieto videá, aby som vám všetky tieto informácie povedala. Neviem, že som počula, že keď sa tie cestičky spalia, že to štípe. Ale teda nemám s tým skúsenosť, mne sa to nestalo. Ale ak ty máš, tak mi napíš, prosím ťa, nech vieme. Zároveň, ak už máte akýkoľvek účes, je veľmi dôležité ho po kúpaní opláchnuť čistou vodou a vysušiť do sucha. Je to kvôli tomu, že v bazéne je chlór, v mori je sol a tieto tložky teda vysušujú našu pokožku aj vlasy, takže chceme sa toho čo najskôr zbaviť. A je veľmi dôležité nie ísť spať s mokrou hlavou, pretože, a to je úplne jedno, či ste na dovolenke alebo nie, lebo vám to bude zase zničiť vaše vlasy alebo oslabiť, pôsobiť ťahanie, bolesť. Takže obláknuť čistou vodou a vysušiť do sucha. A pokiaľ máte pocit, že máte troška suchšiu tú pokožku, tak nebojte sa hydratovať nejakým olejom na vlasy. Pokiaľ máte na dovolenke rozpustené vlasy, teda napríklad tú čelenku alebo vysoký cop,
tak je veľmi dôležité pred kúpaním dať vlasy do drdola alebo zapliesť vrkoč, aby neboli také rozpustené v tom bazéne vo vode a nepochmúrili sa medzi sebou. Chápete? Takže aj na toto treba myslieť. Dobre, a ako po dovolenke? Ja odporúčam hneď po dovolenke rozpliesť ten účes. On síce môže vyzerať ešte krásne a môžete mať pocit, že vám ešte pár dní vydrží, lenže problém je v tom, že v tých copíkoch je aj ten chlór, aj sol, aj piesok, aj prach, kadečo a môže nám to vysušovať znova tie vlasy a bude to byť nepríjemné. Čiže naozaj radšej rozplete ten účes, dajte si nejakú hydratačnú masku na tie vlasy, dajte tým vlasom aspoň týždeň pauzy a dajte si nový účes, ktorý bude vyzerať fresh, bude nový teda a vydrží vám dlhšie a nepoškodí to vaše vlasy. Takto si vaše vlasy oddychnú a vy budete mať účes, ktorý nemá v sebe zasknuté veci. Chcela som povedať bordel, ale neviem, či je to správne slovo. Keď ja som spomínala tie desety a procopíky, tak pokiaľ si to niekto plánuje dať napliesť na dovolenku, tak odporúčam aspoň týždeň až 2 pred tou dovolenkou. Je to kvôli tomu, že my máme nejakú adaptačnú dobu, cez ktorú my si zvykáme na ten účes, či už je to záťaž, či už je to to, že niečo máme zapletené, zopnuté a podobne. A pokiaľ si to dáte deň, 2 pred dovolenkou, tak to vie spôsobiť naozaj problémy. Viem o jednej zákazničke, ktorá si dala, tuším, afrocopíky to boli, deň alebo 2 pred dovolenkou, letela opäť na druhý koniec sveta. A prvý alebo druhý deň dovolenky ich okamžite rozplietla alebo mala z nich nervy, pretože musela si zvykať na novú klímu, dlho cestovala, bola unavená, teraz mala zrazu niečo ťažké na tej hlave, nebola na to zvyknutá. Proste veľa bolo toho naraz. Takže naozaj, dajte si to radšej skôr, prežite tú adaptačnú dobu doma a na dovolenku už budete pripravené, už budete vedieť, ako s tým fungovať, ako sa o to starať a nič vás nezaskočí. Takže ak som to mala zhrnúť do pár viet, tak áno, copíky sú veľmi vhodné na dovolenku, ale netreba zabúdať ani na správnu starostlivosť o ne. Pokiaľ sa niečo vyskytne a vy si neviete dať rady, tak sa nebojte napísať svojej brajderke. My naozaj vieme pomôcť veľmi, veľmi veľa vecami. A pokiaľ stále váhate, že či do toho ísť alebo neísť, tak vieme vymyslieť taký účes, ktorý vám vydrží polovicu dovolenky, potom ho rozpletiete a druhú polovicu budete mať svoje prírodzené vlasky. Takto tu vlastne budete vedieť skvelo aj porovnať a budete mať fotky aj s topíkmi, aj bez topíkov, takže nemáte čo stratiť. Naozaj netreba sa báť, tieto účesy majú tú extrémnu výhodu, že keď sa vám to nepáči, tak to rozpletiete a máte naspäť svoje prírodzené vlasky. Bez zmeny. Ja ďakujem, že ste si pozerali dnešné video, dúfam, že som vám priniesla nejaké nové informácie. Do komentára mi nezabudnite napísať, že či sa chystáte tento rok na dovolenku, ak áno, tak aké copíky si idete dať. A naozaj budem veľmi vďačná, ak ma podporíte odberom a ak sa vám video páčilo, tak mi dajte like. Veľmi ma to poteší a ak vás zaujíma nejaká konkrétna téma, tak kľudne sa upýtajte dole v komentári, nech viem, čomu sa venovať. Takže ešte raz ďakujem a vidíme sa na budúce. Čaute.